Pre mňa je Slovak Open súčasť, ja to nazvem aj mojej osobnosti, tak ako badminton. Je to pre mňa veľká časť života. V podstate od 93. sú turnaje Slovak Open. Najskôr som tam bol ako divák. Neskôr som sa zúčastňoval ako hráč. Zažil som teda organizovanie Slovak Open v rôznych mestách po Slovensku. Posledné roky je to v Bratislave, čomu som veľmi rád, lebo je to pre mňa veľmi dostupné, ako teraz v pozícii diváka, niekedy v pozícii ešte trénera. Takže je to najvýznamnejší medzinárodný turnaj na Slovensku, súčasť európskeho cirkvitu, možnosť ako veľmi jednoducho a veľmi dostupne vidieť top badminton, nové trendy v badmintone, super hráčov, takisto top slovenských hráčov, ktorí nie vždy sa zúčastňujú veľa turnajov na Slovensku, čiže tohto turnaju sa zúčastňujú, čiže ja tento turnaj mám veľmi rád. Ťažká otázka. Z môjho pohľadu je to ten turnaj, z môjho pohľadu zostáva ten turnaj rovnaký. Možno prvé ročníky boli naozaj také, že kým sa to etablovalo v kalendári európskom, tak tá účasť bola slabšia, ale v zásade odtedy tá účasť je veľmi dobrá, závisí, či je predolympijský rok, teda či je tam olympijská kvalifikácia, alebo nie. Hej, vtedy tá účasť býva ešte o level vyššie, ale z môjho pohľadu je to najmä o zmene miesta, organizácie, ale čo sa týka toho turnaja samotného, pre mňa je to stále rovnaké. Pri tomto by som chcel najmä vyzdvihnúť organizátorov turnaja. Netreba zabudnúť na Slovenský zväz badmintonu, ktorý je teda hlavný organizátor, a takisto akože jednotlivých a individuálnych organizátorov v tých konkrétnych mestách, momentálne teda v Bratislave. Ja si myslím, že to je hlavný dôvod, kedy ten turnaj sa darí zorganizovať, sú naozaj tí ľudia za tým. Samozrejme, to, že hráči zahraničí sem chodia sem radi, chodia sem vo veľkom počte, to samozrejme tomu prispieva, ale za tým, že to už takto dlho funguje, je naozaj tá obyčajná práca ľudí, ktorí stoja za týmto turnajom. Keď hovoríme teraz najmä o pozitívnej stope, poďme týmto smerom, tak veľmi dôležitá pre mňa, alebo pre hráčov je organizácia, a to znamená bezproblémová organizácia. Hráči proste chcú sa cítiť príjemne, nechcú riešiť nejaké zádrhely, problémy s rôznymi vecami, čiže organizácia je veľmi dôležitá a takéto štandardné prostredie, kde vedia, že hala je v poriadku, nebude ešte na vyššej úrovni, proste je tam čisto, je tam dobré osvetlenie, je tam dobre vidieť, toto je pre hráčov veľmi dôležité. Diváci toto až tak nevnímajú. Diváci chcú mať naopak zase zázemie, chcú mať miesto, kde si sadnú a kde sa dajú občas niečo pod zub a kde dobre vidia na kurty. To si myslím, že zase z hľadiska divákov. No ale kde ich to spája, tak to je v podstate tie výsledky. A tie kvalitné zápasy. A tam, keď toto nastane, nebude ešte, keď sa to podarí, akože tieto výsledky a kvalitné zápasy a viac po sebe odohrať domácim hráčom, tak to je to, čo ten turnaj naozaj robí potom zaujímavým, lebo tí diváci, nazvem to tak, sa na to namotajú, keď sledujú toho hráča v prvom kole, v druhom kole, vo štvrťfinále a prebieha tam určite taký vzťah potom. V dnešnej dobe majú mladí, a nielen mladí vlastne, všetci majú prístup samozrejme k rôznym aplikáciám, k videám z celého sveta. Takže v dnešnej dobe nie je nejaký veľký problém pozerať top badminton, pozerať strednú úroveň badmintonu, proste akýkoľvek zápas si vyberte, môžete to vidieť. Napriek tomu vidieť badminton naživo je ešte o 2 triedy úplne niekde inde, čo sa týka toho zážitku a toho vnímania. Byť v kontakte naozaj s tými hráčmi a na Slovak Open ste pri nich naozaj že veľmi blízko. Kľudne sa s nimi vlastne môžete aj porozprávať, keď ich stretnete, čo je tiež veľká výhoda, ale proste byť s nimi pri tom kurte, počuť
to brzdenie, cítiť, jak sa otriasa napríklad palubovka, všetky tieto veci dávajú tomu zážitku úplne iný rozmer. Tak ako každý šport, v podstate aj badminton sa posledné roky, a nás poviem posledných 10-15 rokov výrazne sprofesionalizoval. Tá úroveň sa posunula naozaj niekde inde, ako bola predtým. Toto ale je fenomén naozaj, ktorý nastáva naprieč teda športom, nie je to špecifické iba pre badminton. Slovenskí hráči, v podstate ich to tiež tlačí do zlepšených výkonov, či už sa im to darí viac alebo menej, každý chce proste uspieť, keď nastúpi a naozaj to, že prídu a buď sa z pozície divákov, tí mladší, že sa môžu pozerať, alebo tí lepší z pozície hráčov, že sa môžu porovnávať nazvem to so širšou špičkou badmintonovou, je pre každého obrovský prínos. Badminton v televízii vyzerá veľmi teda jednoducho, ale televízia ho veľmi spomaluje a nazvem to aj okliešťuje a splošťuje. Lebo v badmintone je veľmi dôležité, do akej výšky lieta košík, po akých krivkách lieta košík. Je tam dôležitý v podstate zvuk toho košíka, tá rýchlosť, naozaj tieto všetky aspekty. To televízia zatiaľ nevie úplne hodnoverne a do detailov preniesť na diváka televízneho. A toto si myslím, že je niečo, čo sa oplatí vidieť naživo. Tento názor, s týmto sa stretávam teda však dlhé roky, aj keď posledné roky už aj na Slovensku je badminton začína vnímať naozaj ako šport profesionálny. Rozumiem týmto ľuďom, výhoda badmintonu je, že naozaj tento šport sa dá hrať aj na dovolenke a je prudko hrateľný aj na pláži, ale čo sa týka športovej úrovne toho profesionálneho badmintonu, je to jeden z najnáročnejších a najrýchlejších športov, je to najrýchlejší raketový šport a čo sa týka náročnosti, je to naozaj, že je to masaker, poviem to takto. Tie neustále zmeny smeru, výskoky, proste ten košík lieta obrovskou rýchlosťou, to ihrisko vyzerá relatívne malé, ale keď sa na človek postaví, tak nie je to celkom tak. Najlepšia pozvánka, no veď je to nakoniec aj olympijský šport, čiže toto je tiež dôležité spomenúť, že je to olympijský šport. Ale najlepšie tí ľudia, nech si prídu a pozrú si to naživo a myslím si, že zmenia názor a potom sa budú na ten badminton pozerať trošku inými očami. Za mňa je úplne, že každý rok dôvod ísť na Slovak Open, ale keby som mal možno vypichnúť jednu vec, tak je to Milan Dratva, dlhodobo náš najúspešnejší hráč posledných rokov, trénujúci v zahraničí a priznám sa, nechcem nejako predikovať, ale ja si myslím, že nebude už hrávať príliš dlho a je to možno aj jedna z posledných možností ho vidieť a ja by som strašne chcel, aby tá drina, ktorú do toho dlhé roky dáva, aby bol za ňu odmenený a ideálne, aby bol za ňu odmenený na domácom podujatí a aby si to dokázal užiť aj spolu s divákmi, aby bola plná hala a výborná atmosféra.